cestujeme po Tulivaky na Android Roadshow. Sme v parádnej bratislavskej zápche. Ideme na, túto, na tomto skvelom aute a sme v tejto skvelej kolone. Už 3 čtvrte hodinu, pár kilometrov od Bratislavy. Ale optimizmus nás neopúšťa. Je tu pekne. Je 8 hodín ráno a my sme prišli do hotela a ideme pripravovať akciu. Takže takto to vyzerá setup ráno o 8. sobotu. Takže po Roadshow v Bratislave, my ešte máme nejaké veci v hoteli a vybrali sme sa pre Tulivaky, ktoré ostali v priestoru hotela takýmto autiskom, tak držte palce, dúfam, že to vytočím. Nie je tam veľa miesta. Prvýkrát idem s týmto autom. Je to do 3,5 tony, takže vodičak na to mám, ešte odvahu nabrať. Aj mrazničku berieme. Hej. A však síce možno to vyložíme, nie? To vyniesieme. Dáme to, nie? Jasné. Sme traja, Rony sa najedol. Ty by sa s tým mohol aj živiť. Jasné, poď. Čo, aké sú pocity zriadenia takéhoto datoša? Perfektné, normálne sa cítim, ako by som sedel na koni, tak vysoko. To je tá dyňa. Ako sa to volá? Dyňa. Dyňa? Parádny stroj. Dyňa. Klíma funguje. Okna otvorené. Klíma ide. Paráda. Plachtu ešte tam máme, takže nestratili sme. Tamto tam dole. Lancika do ruky. Dívaj.